Nazdar banda, sme v novom poraste, máme tu smreky, borovice, buky, duby. Tu som na linke a pekne za radom. Jedna borovica, buk, tam tie kusy a potom sa presuniem do mladiny. A všetko sem hore, pekne mi to visí, nemusím klinovať, všetko spadne super. Pozrieme si ešte debilníček, tu máme buky, štamholc, na tenšom konci do 33 cm, Polmajeri BC kvalita, štvorky palivo do 18 cm, smreky a borovice, dĺžky do 18 plus 20, na tenšom konci 20 cm, toto budú palety 3,6 plus 10 do 33 cm a pod 33 2,4 plus 10 a klasika palivo trojky. Ideme na prvú borovicu. Ako vidíte, celá je krivá, nie je iná možnosť iba ju pustiť tam, ale pasuje, bo krížom cez linku spadne. A všetky stromy dám vlastne tam jedným smerom, takže keď tak zničím len jedno miesto. V takomto prípade režem úplne maličký karbík, urobím taktiež stredový zápich, lebo tá borovica má veľkú váhu priamo ten smer, takže to robím takto, maličký karbík, nech ma nezatisne a nech to netrhá a održem z jednej a z druhej strany, tak ako pri buku. Tu som prišiel potadeto, vychádza mi 13,20, ale ešte sa posuniem o meter vedľa. Tu už mám takúto chybičku, bude to tam trošku nahnité, takže už asi z toho štám nemôže byť. Takže urobím 12 a zvyšok pôjde na palety. Mám spravenú 12, pekný štám. Paleta 3,6 kvôli tejto začínajúcej hnilobe. A ešte mi tu v papieroch chýba jedna dĺžka, dajme tomu 5, lebo celý zvyšok potom musím krájať v podstate na palety 3,6 a tak ďalej, ak to ide. Tam krivosť tu trojky na palivo. Len mi príde škoda robiť palety takýchto kusov, ale zrejme ich nemajú komu predať, takže asi to bude kvôli tomu. Ideme ďalší kus, máme tu buka, takisto tým smerom, není veľmi hrubý, pôjde na štvorky celý.
Je to tenší kus, takže nejdem jedna druhá strana. Ešte visí na tú stranu, takže začínam stade to do polky, dám si klina a dorežem ho, klasika jak pri smreku. Výborne. Vyšli mi z neho 6 štvorky. Pomerám si to takto, že v strede má 32, takže 6x32. Nemusím merať každý jeden zvlášť. Ďalšia v poradí je táto borovica teraz, ale preskočím ju, lebo tu mám buka. Buk je ťažký. A keď už budem mať tú borovicu tam na zemi krížom a spadne na ňu buk, tak ju poláme. Takže dáme najprv buka a na buka už môže ísť borovica.
Prišla mi škoda z toho rezať Polmajera 16, keďže v podstate to je krásny, rovný, hladký kus bez konárov, čo by mohol byť case, tak som z toho spravil 12 a zvyšok Polmajer 7. Tak to vyzerá byť lepšie. Keby som robil 16, tak by som mal, zvyšok by išiel do štvorák, takže je to lepšie takto. 2 Polmajery, jeden krásny a jeden s konármi. Takže mám tu ďalšiu borovicu. Visí mi síce pekne tam, ale visí aj tam. A trošku je zapletená tam v buku. Takže pri púšťaní ho začnem rezať z tejto strany, ju začnem rezať z tejto strany a pomaličky budem dorezovať do tejto. A malo by to byť, že mi tam pekne spadne, kde chcem. Odretými ušami, ale je tam, presne. A posledný kus z tejto skupinky. Pekne spadne sám. Nedobre som zapol kameru, v podstate som ju vlastne nezapol. Píla mi húčala, nepočul som ju, keď som mal na hlave pípať. Ale spadol super. Krásny nedorez, takto by to malo vyzerať. Takže to bola jedna skupinka stromov. Všetky som smeroval vlastne do tohto priestoru úzkeho. Každý bol trošku inde. Všetky mi spadli pekne. Mimochodom tu ide ďalšia linka, takže sa to pekne aj vybere. Takže všetko dopadlo super, ja sa presúvam trošku nižšie do tej mladiny, tam mám ďalšiu skupinku. Zabudol som k tomu ešte povedať, ale je to samozrejme, že všetko som smeroval na jednu kopu, nech je to zničenie mladiny minimálne. Takže z rôznych smerov všetko na jedno miesto. Presúvam sa teraz do tejto mladiny. Sú tu ešte nejaké staršie borovice hrubé, čo musia ísť von. Jedna, druhá. Ale prejdem najprv tam mám ešte dás 3, ktoré pustím tak šikmo, aby som to nemal kričom, krážom, halabala, a tieto potom pustím tu do linky hore. Takže pekne za radom. Sem tam sa tu skrýva aj takéto prekvapenie. Už starší, okúsaný. Ale je. Opäť silno naklonený kus. Pasoval by mi viac tam, ale nejdem sa s ním ani trápiť, keďže visí celý tam. Pustím ho tam, kde visí linka, tam je. Smer má dobrý, môže spadnúť tam, nejdeme tu čarovať nič.
Opäť maličký karbík, stredový zápich a jedna druhá strana ako pri buku. Začneme na tej strane, keďže celá váha je tam, neže mi pritlačí lištu potom. A zapím mne to rež na kolku. Ako som spomínal ráno, že mi chýba ešte jedna dĺžka 5-ky. Že by bolo zbytočné takéto drevo krájať do paliet na 3,6. Tu mám pri 7 metroch, už tu mám takúto dieru, je tam znité drevo. Takže akurát mi to pasuje. Máme aj 5-ky robiť nakoniec. Lesnička volala, bo nám to nedalo, takže robíme aj 5-ky. Tu dám 5,20. Je to tam znité, uvidím, či mi vyjde trojka alebo paleta. Najskôr trojka a uvidím, jak budem pokračovať ďalej. Tento je tiež trošku naklonený, ale vrcholcom na tamtoho nezničím nič. Mám tu ešte tieto dve borovice. Neviem síce, či to budem oproti slnku točiť, bo zábery budú blbé, ale skúsim to. No, ide mi tu jedna borovica a má krivý vrchol, stiahá sa až kde tam. No, ale stromy by mi pasovali vyrúbať tam. Takže skúsim to dať tým smerom, borovica je ohybná, mala by to zvládnuť. Lebo takto by som zbytočne odkúril ešte väčší kus mladiny. To radšej nech chytí tú borovicu, aj tak už čo tu v tej mladine bude robiť sama. Takže ideme to skúsiť.
Mám tu posledný kus z tejto skupiny. Je taká výstavka. Nebezpečný strom, hej. Naprúžený veľmi. Prasknutý až do dola a na druhú stranu. Takže presný postup vám momentálne nepoviem. Budem to rezať tak pocitovo. V každom prípade vyrežem si malý karbík. A s tým zadkom sa popasujem dajak ešte uvidím, jak sa bude správať. Či bude praskať, či bude sadať. A podľa toho sa zariadím. No, malý karbík, koreňové nábehy a k tomu má ešte aj dieru v strede. Takže ani vzadu sa veľmi nechcem pohybovať, nie že ma to odpáli. Uvidíme. Zarežem túto stranu trošku. Uvidíme, jak sa bude správať. Potom z druhej strany a niekto dopadne a chce s tým zadkom. Či sa popraská, či nie. To je jedno. Na okolo. Do bezpečia. Nebolo to až také hrozné. Toto bolo asi najnebezpečnejšie, čo sa mohlo stať, čoho som sa obával. Takže dopadlo to celkom fajn. Spadol pekne tam, kde mal. Dajú sa vyrúbať aj také stromy, len treba to mať natrenované. A treba to vedieť, no. 4 kusy, 4 smery. A všetky sa stretli v jednom mieste. Zničenie minimálne. Takže les ochránený, stromy vyrúbané. Všetko super. To je všetko z dnešného videa. Natáčal som nejaké 3 hodinky a musím to zmestiť do 20 minút. Ideme na obed. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.